Na túto stranu to malo nejaký incident. Nejaká udalosť, bolo to tmelené odtadiaľ to nižšie. Môže byť nejaké zvodidlo alebo lakované odtadiaľ to odsti poškodené. By sa to pýtalo trocha rozleštiť. Na videu to asi moc dobre nepôjde vidieť. Interiér pekný, nezničený. Keď sme v interiéri, tak sa zdržíme pri sedadlách. Bočnice pekne držia tvár, nevysedené vodičové sedadlá. Zadné sedačky bez poškodenia. OK, kapota teraz je momentálne otvorená, ale ukážeme si zlicovanie aj tomu mám takú jednu výhradu, ale je vidieť, že bolo vlastne povolované, hej, šrobované dole, ako sa diel menil. Takisto matice na kapote. Druhá strana pôvodná, ďalšie diely demontované z vozidla. Určite dole neboli. Pôvodný tmel neprasknutý.